Našiel som, ale... Okay. Tak on donesel vod. Dúfam, že nie som od toho. Vajca čo? Vajca hrdina akože v pohode tam dožíva. Aj ono horí trošku, také nejaké žlté, presvitá. Bonk. Z čoho nejak moc nežiť. Z jakýchž si strom odpadal? To je podobne. Umelá hmota. Ako rodinka spolu. Áno.